Jej, tak vítaj znova na kanáli Weekend Pet 2. Rozhodol som sa ísť do Prosieckej doliny, lebo chcel som sa jednak povoziť na džipe, pretože presne ako som predpokladal, páči sa mi, keď je takéto blbé počasie, aut je všade trošku menej a ja si môžem z chuti zajazdiť aj na takejto, nazvime to, menej bezpečnej ceste. Wow. Toto je úplne super pre mňa. Jeepom sme dorazili na parkovisko do Prosieckej doliny, kde nie je, ako vidíš, nikde nikto. Žiadne stopy zatiaľ vychodené nie sú. Tak si myslím, že to dnes bude veľmi pekná túra, veľmi pekný oddych. Prosiecka dolina nie je ničím náročná a toto je tip na jeden deň vo víkende, taký rýchly, ktorý môže byť veľmi, veľmi zaujímavý. Zvlášť keď bude vodopád vodopádom a možno zamrznutým vodopádom. Jeepa nechávame za nami. Čau. Moji diabli sú doma, pretože trošku ochoreli. Takže dnes si dám absolútne oddych, mentálne ticho pre moju hlavu. Pozri na to, ako je pekne. Strašne sa teším z veľa vecí a dúfam, že toto ťa inšpiruje k tomu, aby si nesedel doma. Čisto nepochodený sneh. Oni dole do tej roklinky, ktorá je taká najzaujímavejšia, tam s prvým snehom ešte ľudia šli, ale toto teraz, wow, to mám úplne sám pre seba v panenskom snehu sa buriť vpred. Je to jednoduchá túra, ale dostaneš tu momentálne taký pocit, že ty naozaj ideš niekam fest do divočiny, že ťa sem prídu zožrať tie vychované huliakové, či jak sa on volá, medvedia a vlky, ktoré si vychovávame na to, aby na nás útočili. Toto je úplná pecka, neviem, či to je tak vidieť, ale v podstate ideme v doline potoka, ktorý netečie, tak je to úplne ako z mrázíka. Ťažko sa chodí a rozpráva do kamery, zistujem. Takže obdivujem všetkých vlogerov, čo sa dávajú na to, že nám točia videjka skade tade. A rešpekt pred každým vytvoreným videjkom. Vôbec som nevedel, aké to je ťažké. Kým som sa do niečoho takého sám nepustil, ale ide o to. Zimné túry mám o mnoho radšej než tie letné, lebo aj taká jednoduchá túra je jednoducho náročnejšia. Aha. Wow. Musíš si dávať väčší pozor a tak. A je všade menej ľudí a je to väčší oddych. A čo je také veľmi smutné je to, že v zime to všetko pokrie sneh a ty nevidíš ten bordel a tie odpadky, ktoré bohužiaľ stále turisti nechávajú v prírode. Časičko sa trošku zhoršuje, ale ideme pozrieť vodopád, ktorý keď nie je voda, tak nepadá. Ale neviem, či to počuješ. Vodu je počuť, tak som zvedavý, čo to bude. Na rebríky a na sporad už nepôjdem, lebo sa mi trošku zhoršuje počasie. Aj som sa trošku zdržal pri lietaní dronom, ale odtiaľ by si sa napojil na Kvačiansku dolinu a pekne sa vrátil naspäť do Prosieku.